Celé naše dobrodružstvo začalo na bratislavskej vlakovej stanici, kde sme sa stretli ľudia z celého Slovenska. Väčšinou sme sa navzájom ani nepoznali, ale neskôr sme zistili vlastne, že máme aj nejakých spoločných známych a to bolo na tomto veľmi zaujímavé. Naozaj ľudia mladí z celého Slovenska, niektorí prišli neskôr, niektorí sa trošku pomýlili a prišli aj o deň skôr, ale nakoniec sa nám predsa len podarilo vyraziť, a to v noci o 2:00. A mali sme pred sebou dlhú cestu. Na druhý deň sme mohli obdivovať cestou krásu rakúskej prírody. V okolí sa pásli krávy, ovečky. Po diaľnici cez rakúske tunely sme išli až do Francúzska a v podvečer nasledujúceho dňa sme mali prvú zástavku, a to vo francúzskej dedinke Téze. Myslím, že práve táto prvá zastávka tak najviac zapôsobila po samotnom stretnutí sa so Svätým Otcom na väčšinu mladých. Totižto v Téze sa nachádza jedna ekumenická komunita, ktorú krátko po druhej svetovej vojne založil brat Roger. Teraz sú tam spolubratia z celého sveta, takmer 27 národností a z rôznych vierovyznaní. Títo vlastne sa snažia spolu žiť, spolu sa modlia a spolu evangelizujú, chodia po svete a rozprávajú o Kristovi. V samotnom Téze, čo je naozaj taká malá dedinka, kde je okrem komunity asi 10 domčekov a kostolík, žije 100 týchto spolubratov a my sme sa zúčastňovali na celom vlastne programe tejto komunity a myslím, že veľmi zapôsobili na mladých ľudí najmä modlitby a spevy z Téze, ktorý určite mnohí poznáte. V Téze sme strávili celý deň a program, na ktorom sme sa zúčastnili, bol naozaj veľmi zaujímavý. Aj kvôli tomu, že okrem nás tam bolo vyše 2000 mladých ľudí z celého sveta, ktorí cestou na svetové stretnutie mládeže sa tiež zastavili práve tu. Do obeda boli rôzne workshopy, na ktorých sme sa zúčastňovali. Veľký úspech mal aj divadelný workshop, kde naši mladí získali takmer prvé miesto a zabavili aj ostatné skupiny. Ballet, not dance with pogo. Come on. Potom zaujímavé naozaj boli modlitby v rôznych jazykoch a s nádhernými spevmi. Tieto bývali aj ráno, aj po obede a taktiež podvečer.
sme mali možnosť spať v stanoch a taktiež sme sa zúčastňovali aj na spoločnom stravovaní, počas ktorého bola naozaj vynikajúca atmosféra a mladí ľudia z rôznych krajín sveta sa navzájom prekrikovali a spievali rôzne nápevy. A myslím, že aj naši mladí mali takú vynikajúcu možnosť komunikovať aj v angličtine a spoznať ľudí z iných krajín a vymeniť si navzájom kontakty. Téze sme sa vybrali do Lourdes, čo je vlastne známe putnické miesto vo Francúzsku. Tam bola naša ďalšia zastávka. Bolo tam ako vždy veľmi veľa ľudí, tentokrát aj veľa mladých ľudí. V Lourdoch je krásna bazilika, ktorá má až 3 poschodia a my sme v jednej z nich vlastne mali našu spoločnú svätú omšu. Potom sme navštívili aj jaskynku, kde sa zjavila Panna Mária. Tam sme sa pomodlili ruženec v rôznych jazykoch. Každý večer v Lourdoch býva aj sprievod pre chorých, hlavne tých, ktorí sú na vozíku. A adorácia, ktorá bola v podzemnej bazilike, bola naozaj plná aj týchto chorých ľudí. Táto bazilika bola úplne plná. My sme tam boli aj s našimi mladými a videli sme aj mnohých dobrovoľníkov, ktorí vlastne chodia s týmito postihnutými ľuďmi a s vozíkmi a starajú sa aj o týchto postihnutých ľudí. Po celom tomto programe sme sa stretli a dohodli sme sa o ďalšej ceste, ktorá vlastne smerovala už priamo do Španielska, do Madridu.